Ahoj, výnimočná žena. Ak aj ty túžiš si upratať rodinné vzťahy, lebo je naozaj dôležité to, ako si rozumieme s našou maminou, s otcom, s našimi rodičmi alebo možno našimi deťmi. A to nehovorím o tom, že ako je dôležité, aby sme mali skutočne vedomú, príjemnú podpornú komunikáciu aj s našim partnerom, s našim manželom. A to je to, prečo tiež ku mne prichádzajú klientky a naozaj chcem ti povedať, že tá cesta a to riešenie je o mnoho ľahšie, o mnoho rýchlejšie. A ja som nedávno mala klientku, ktorá mi skutočne povedala takou trošku ubolnou dušou, že ako by chcela, aby naozaj viac zlepšil ten vzťah s otcom, nebola pochopená, nebola vypočutá, naozaj vždy istým spôsobom niečo vyčítala podobne. A po jednom jedinom sedení skutočne sa úžasná zmena, kde naozaj si spomínam, ako mi hovorí na tom sedení, že neviem, či to je možné, lebo má istý prístup, má viac tú tvrdosť a skutočne to si chcem povedať a ukázať, že ak máme správny prístup, správny spôsob, veci sa dokážu aj zázrakom otvárať a to sa udialo aj mojej klientke, ktorá mi potom s radosťou, s nadšením písala, nie že ona musela robiť kroky, ale jej otec jej sám volal s tým, že by chcel zapracovať na vzťahu a že chcel skutočne, aby sa veci zjemnili. A nie len to, ešte jej mamina mi hovorila, respektíve klientka sa pochvala, že mamina sa pochválila, že k nej je jemnejší, láskavejší. A to je to, keď niekedy nevidíme, čo treba upratať a potrebovali sme tu vyriešiť hlbšie hnevy, aj tú tvrdosť, aj na tej strane tej klientky a tým, že dokážem pracovať s dušami, s energiami, čo je cez tie hlbšie procesy, tak aj takto rýchle dokážem prinášať tie zmeny a výsledky. Takže ak máš situácie v rodine, vo svojom vzťahu, vo svojom manželstve, tak ťa skutočne pozývam, príď ku mne sa porozprávať, lebo viem ti ukázať cestu, ktorá to dokáže uzdraviť ľahšie, jednoduchšie, rýchlejšie a hlavne ty sa budeš cítiť o mnoho pokojnejšie, budeš hrdá na seba a skutočne je dôležité uzdraviť naše vzťahy v našom živote, lebo to má obrovský vplyv na to, ako ty sa cítiš, ako ty máš potom aj energiu na tom, čo by si chcela riešiť vo svojom živote. Možno viac voľného času, alebo si vzťah k sebe samej. Takže príď sa porozprávať, pozývam ťa na rozhovor so mnou a teším sa na teba. Poďme si vybudovať nádherné podporujúce vzťahy v našom živote každej úrovni. Teším sa na teba.